Košická futbalová arena znamená, že to je futbalová arena a futbal jedine. Futbal, futbal a futbal. Čiže veľmi emotívny zážitok bol pre mňa to, ako som tu videl prvý bager, pretože z mojej kancelárie Východoslovenského futbalového zväzu vidím priamo na štadión a bolo to veľmi emotívne to, že bol som pri tom, keď začal tu prvý bager kopať a bol som tu aj vtedy, keď sa tu otváral štadión. A ten príbeh od začiatku až do konca som sledoval pomaly každý deň z kancelárie, takže ja to ako stavbár hodnotím vysoko pozitívne. Košická futbalová arena znamená obrovský krok pre košický futbal a nielen pre košický futbal, ale pre celý východoslovenský futbal. Konečne tu máme futbalový štadión, kde môžeme robiť reprezentačné zápasy A tímu, 21, môžeme tu hrať európske poháre, čo už dokázal tým okolo košickej futbalovej areny tým, že vlastne že tu hral Dnipropetrovsk, hral tu AS Rím, vieme tu bol tu Azerbajdžan, takže dokázali sme to, že keď postavíme dobrý štadión, máme dostatočný funkcionársky káder aj zamestnancov košickej futbalovej areny, ktorí sú schopní zorganizovať stretnutia na vysokej úrovni. V tejto arene patria aj športovci, futbalisti, veď pre nich je to postavené aj pre divákov samozrejme. Ja keďže som z Košic, som fanúšikom FC Košice, to je jasné. Takže mňa teší každý gól v superovej sieti. Samozrejme, veľmi ma tešilo aj víťazstvo nad Azerbajdžanom a bol som milo potešený aj tým, mali sme tu krásne zážitky nielen pri tom vrcholovom futbale, ale napríklad Východoslovenský futbalový zväz v spolupráci so Slovenským futbalovým zväzom organizuje memoriál Gejzu Princa a som veľmi rád, že finálové zápasy posledného hracieho dňa na tomto turnaji boli tu priamo v aréne a bolo to vysoko pozitívne kvitované všetkými zúčastnenými tými. Košická futbalová arena to znamená jednak to zázemie, ako som povedal, a na druhej strane je to aj ten stav, ktorý to robí. Hej. Som veľmi rád, že Košická futbalová arena sa snaží robiť nielen futbal, ale aj veci mimo futbalu, na ktoré je výborné zázemie a výborná dispozičná situácia tohto štadióna. No, ten najbližší cieľ je ten, aby sa tu v budúcom roku na jar hrali zápasy prvej šestky a potom by som bol veľmi šťastný, keby z toho športového hľadiska FC Košice niekedy hralo aj európsky pohár a samozrejme minimálne 1 až 2 stretnutia A tímu reprezentačného, aby sa každý rok odhrali v Košiciach. Absolútna topka pre Košice je maratón mieru. Potom sme tu mali majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji a teraz tu budeme mať druhý najvyšší šampionát, ktorý organizuje UEFA na medzištátnej úrovni. Čiže U21 je vrchol. Nepredpokladám, že niekedy budeme mať štadióny ako Slovensko, aby sme mohli usporiadať finálový turnaj dospelých, ale toto je top vrchol pre SFZ aj pre Košice z hľadiska medzištátnych stretnutí. Takže každé takéto stretnutie, každé takéto podujatie, ktoré príde do Košíc, vítame nielen ako obyvatelia, aj ako podnikatelia a prináša to benefity nielen v tom, že tu prídu ľudia, ale že si zapamätajú Košice a vrátia sa do Košic. Je to veľmi dobrý štadión pre rozhodcov. Ja by som bol šťastný, keby som mohol rozhodovať na takomto štadióne, ale samozrejme v tých mojich časoch pred 15 rokmi to ešte také štadióny sme nemali, ale toto prajem mojim nasledovníkom, aby si tu zapískali a zarozhodovali stretnutia pri plnom počte divákov. Tak ja som mal šťastie nielen to, že som tu aj rozhodoval zápas internacionálov medzi starými pánmi VSS a Loki, ale bol som tu aj ako delegát UEFA v pozícii kontrolóra stretnutia, ktoré tu hral v rámci pohára UEFA Dnipropetrovsk proti Apollonu Limassol. Mal som možnosť poznať to, o čom som vedel samozrejme, ale takto znútra som to nespoznal a mal som tu česť a možnosť byť ako prítomne priamo inside v tribúne a mať na starosti celú organizáciu tohto stretnutia. Len sa mi potvrdilo to, o čom som vedel, o čom som bol presvedčený, že aj ten stav, ktorý tu je, patrí k tomuto štadiónu, k tomuto perfektnému štadiónu a ja im prijem všetko dobré.